Ahojte baby, vítam vás naspäť na mojom YouTube kanáli pri novom videu. Na dnes som tu s Dajkou jesenej módy, pretože sa spolu pôjdeme pozrieť do obchodného centra Avion na to najlepšie z jesenných kolekcií. Som tu teda s pokračovaním vášho obľúbeného formátu Come Shopping With Me, čiže poďte so mnou nakupovať, no a pôjdeme sa pozrieť na 4 značky, a to konkrétne Zaru, Reserved, H&M a Mojito. Ak máte záujem o pokračovanie tohto formátu a chceli by ste vidieť viacero značiek a čo momentálne v ich jesenných kolekciách nájdete, dajte mi vedieť do komentára spolu so značkou, ktorú by ste v rámci tohto formátu chceli vidieť a možno natočím aj pokračovanie. Každopádne, ak vás baví tento formát, alebo ak vás baví vo všeobecnosti videa o móde a o seberozvoji, čo sú moje hlavné dve témy, budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu, nazabnite si aj notifikácie, to je taký ten zvonček hneď vedľa odberu, tak aby ste boli upozornení vždy, keď publikujem nové video a aby vám žiadne ďalšie už neušlo. No môžete ma sledovať aj na mojom Instagrame, kde ma nájdete ako Dana, _Havana. A tiež pripomínam výpredaj môjho šatníku, ktorý prebieha na mojom Vinted účte, kde ma nájdete ako Dana Havana dohromady. Úplne všetko nájdete prelinkované v popise pod videom. Ak ma sledujete dlhodobejšie, tak určite viete, že v tomto momente som už presťahovaná v Dubaji, čiže ja ešte stále žijem letnou módou, ale dnešné video som si predtočila, tak aby som vám mohla ukázať to najlepšie z jesennej módy, pretože viem, že pre mnohé z vás je jesenná móda tá úplne najobľúbenejšia, je to úplne pochopiteľné, pretože nám poskytuje veľa možností kombinovať či už strihy, materiály, prípadne vrstviť, čiže nám dáva ako keby priestor vyšantiť sa v móde. Takže bez ďalšieho zdržiavania poďme sa pustiť do dnešného videa a pozrieť sa na to najlepšie z aktuálnych jesenných kolekcií. Jedna z mojich najobľúbenejších značiek a prvý obchod, do ktorého som sa bola na jesennú kolekciu pozrieť, je Reserved. A musím povedať, že ani túto sezónu nesklamal. V ich aktuálnej ponuke nájdete tak trendové, ako aj úplne nadčasové a minimalistické kúsky za naozaj priateľné ceny, čiže sa tam oblečíte bez ohľadu na váš rozpočet či štýl. Jeden z najkrajších kúskových aktuálnej kolekcie je rozhodne tento tweedový kostým, ktorý som si kupovala pred môjim výletom do Paríža, ale ďalší monochromatický smotanový outfit, ktorý som v Reserved vyskladala, je porovnateľne lichotivý a elegantný. Spája takúto klasickú háčkovú midi sukňu, ktorú mám na sebe vo veľkosti XS a ako vidíte, mám ju pri výške 163 cm úplne po členky, ale ak ste vyššie, bude vám skôr sedieť ako modelke. No a nakombinovala som ju tón v tóne s takýmto jednoduchým plateným rolákom, ktorý som zapravila pre zvýraznenie pásu. Či už ale zvolíte rolák, košelu alebo blúzku, k takémuto strihu sukne jedine zapravenú. Outfit som zakončila takýmto skráteným sačkom a musím povedať, že mu podľa mňa úplne dodal šmrnc a dokonale sa strihovo aj farbovo k nemu hodil. Určite už viete, že ja na monochromatické outfity nedám dopustiť a konkrétne tento je krásnou ukážkou, ako ženský a prémiovo môžu pôsobiť, hlavne keď ich nakombinujete v bledých jemných odtieňoch. Nemusíte ani siahať po kúskoch v rovnakej farbe, stačí, ak budú v rovnakej farebnej palete, ako napríklad v tomto prípade. Ak chcete váš outfit ale posunúť na ešte vyšší úroveň, vyberajte strihy, ktoré sa k sebe hodia. Všimnite si, že vzhľadom na vysoký pás sukne som k nej zvolila skrátené sako a rolák s oversized rukávmi, ktoré trochu trčia a tým celý outfit spájajú. Toto je inak super trik, ktorý viete využiť pri akomkoľvek jesennom outfite. Potiahnete rukávy tak, aby ich zo saka či kabátu bolo vidno. Je to dávka štýlu na počkanie. No aj keď na mňa tento outfit vidíte z voja s lodičkami, v ktorých som prišla a ktoré sa podľa mňa k nemu úplne perfektne hodili, rovnako dobre by k nemu vyzerali aj akékoľvek bledé čižmy. Či už nejaké béžové semičky, alebo smotanové kožené ako posledná bodka tohto monochromatického stylingu. Ale teraz sa už poďme presunúť k trochu jesennejším odtieňom. Táto sukňa a blúzka podľa mňa vyzerajú, ako by boli k sebe vyrobené a úplne som sa do tejto kombinácie zamilovala. Jedna vec, ktorú s rolákmi zvyknem robiť, je takto si do nich zapraviť vlasy. Nie len, že to zaujímavo pôsobí, ale je to rovnako aj hotový účes behom pár sekúnd. Všimnite si, ako lichotivo tento outfit zvýrazňuje pás a vytvára siluetu presýpacích hodín. To je ďalší jednoduchý stylingový tip, ktorým vyzvihnete každý váš look. Dôraz na pás. Čo tiež na tomto outfite oceňujem je jeho praktickosť a možnosť vrstvenia podľa teploty vonku. Pod blúzku si kľudne môžete dať tielko alebo aj náteľník s dlhými rukávmi, no a pod sukňu silónky či legíny a len vymeniť lodičky za čižmy. Celý outfit by som potom už len zakončila nejakým pekným dlhým kabátom, či už v bordovej farbe, ak milujete monochromatický styling tak veľmi ako ja, alebo aj kabátom v nejakej vzorke, len by som vám odporúčila, nech má tá vzorka nejaký bordový akcent.
No a tretia možnosť je vsadiť na absolútne nadčasovú klasiku a takýto Camel Coat, ktorého nejakú verziu nájdete doslova v každom jednom obchode a ktorý sa hodí takmer ku všetkým outfitom. Ak inak ešte nejaký takýto kabát v šatníku nemáte, je to podľa mňa absolútny jesenný must have a určite by ste si ho mali doplniť. Ak ste videli moje video o tohto ročných trendoch, tak určite viete, že im kráľuje riflovina vo všetkých podobách, no a nie je tomu inak ani v ponuke Reserved. Ja som spomedzi všetkých riflových kúskov vybrala asi ten najklasickejší, a to rovné široké džíny, a nakombinovala som ich s bielou blúzkou. Tuto nadčasovú kombináciu rifle a biely top si viete perfektne prispôsobiť strihovo aj dizajnovo presne podľa vašich preferencií. Ak ste športovejší typ, siahla by som na miesto blúzky po klasickom tričku, no a outfit doplnila teniskami. Ak ale preferujete elegantnejší štýl, tak ako ja, vsaďte na lodičky a romantickejšie detaily ako volány alebo čipku. V Reserved majú momentálne množstvo prekrásnych bielých topov a blúzok, čiže si tam je naozaj z čoho vyberať. Mne sa ale zo všetkých úplne najviac páčila táto volánová, ktorú mám na sebe. Ja som tento outfit potom už len doplnila ďalším klasickým kúskom, ale v takom modernom prevedení, a to týmto skráteným trenčkotom. Znova si všimnete, ako perfektne sa tieto strihy doplňajú a ako fantasticky tie límce do seba zapadajú. Toto je síce veľmi basic kombinácia, ale vďaka tým strihom, ktoré som vybrala, pôsobí podľa mňa celkom sofistikovane a štýlovo. Čo poviete? Jesenná Reserved kolekcia je už na prvý pohľad plná neutrálnych zemitých odtieňov, ktoré som využila aj v ďalšom outfite, kde hlavnú úlohu hrajú tieto pohodlné rolákové šaty. Ďalší taký kúsok, ktorý by v nejakej podobe nemal chýbať vo vašom jesennom kapsulovom šatníku, pretože niečo takéto doslova nakombinujete na milión rôznych spôsobov, či už s neutrálnejšími alebo extravagantnejšími doplnkami. Ja som ku šatám zvolila tento prekrásny bežovo-hnedý kabát, ktorý síce super vyzerá, ale je zo 100% polyesteru, takže ak vám záleží na kvalitnejšom zložení kabátu, tento pre vás nebude. Ja by som k nemu potom doplnila už len nejaký sitohnedý klobúk či baretku, alebo výraznejší rúž, tak aby som tú neutrálnu paletu trochu rozbila a oživila. Zo širokej ponuky kabátov z Reserved sa mi tento páčila si úplne najviac. Nielen svojou príjemnou farebnou kombináciou, ale aj lichotivým strihom, ktorý si krásne viete stiahnuť v páse. Skrátka super zvrchní ku všetkým vašim elegantným, ženským, sukňovým a šatovým jesenným outfitom. Rovnako dobre by ale k týmto šatám vyzeral napríklad aj tento sveter so strapcami, ktorý ma už na prvý pohľad zaujal svojim originálnym dizajnom. Takýto kúsok nakombinujete k šatám, sukniam, ale aj nohaviciam, no vždy bude vyzerať super, ale zároveň vás aj zahrie, čiže je super kombináciou pohodlia a štýlu. Ďalší outfit je síce jednoduchý, ale na vzhľade mu to podľa mňa neuberá. Spája momentálne veľmi trendovú čiernu rovnú riflovú midi sukňu, ku ktorej som nakombinovala obyčajný šedý sveter s bielým líncom a podareným mašlovým detailom. Nič komplikované, ale aj napriek tomu veľmi podarené. No a jeden styling tip, ak je sveter príliš dlhý, ale pri zapravení vám nepekne riasi sukňu či nohavice, môžete ho takto ovinúť a zapraviť zo spodu o podprsenku. Sveter vizuálne pôsobí ako zapravený, ale netvorí vám hrču na páse, ako keď si normálne zapravíte hrubé pleteniny. Neviem ako vám, ale mne tento outfit neskutočne páči. No a pri tejto studenej farebnej palete ešte chvíľku zostaneme, pretože ďalší outfit, ktorý som vyskladala, je znova monochromatický, šedý a ako stvorený do kancelárie. Spája bledošedý kostým s takými jemnými bielými pásikmi v látke vo veľmi podarenom strihu. Široké rovné nohavice s vysokým pásom, no a k ním skrátené sačko. Ideálna kombinácia aj pre tie nižšie z nás, pretože spolu s opätkami nám krásne opticky predĺží siluetu. Kostým som potom už len doplnila tmavo-šedým body. Inak neviem ako vy, ale ja osobne do kostýmov preferujem body skôr než topy, ktoré sa častokrát vykasávajú a skrátka nevyzerajú dobre. Body vás nikdy neznervózňuje a je to tak neutrálne, že to neodvádza pozornosť od lichotivého kostýmu. Čiže v pochybnostiach siahnete po body. No a navonok by som tento outfit doplnila už nejakým takýmto šedým kabátom, ktorý farbovo doplňa tento monochromatický styling a strihovo mu podľa mňa dodáva šmrnc. Tá kombinácia rôznych materiálov, strihov a vrstiev je krásna ukážka tej kreativity, ktorú jesenné obliekanie ponúka. Ďalší klasický pracovný outfit, ktorý som z ponuky Reserved vyskladala, pozostáva z bielej blúzky s prekrásnym volánovým detailom, ale z materiálu, ktorý sa extrémne krčil, takže na to musím upozorniť, no z klasických čiernych zvonových nohavíc. Boli zo super elastického materiálu, takže sa pekne prispôsobili postave a pohodlne sa v nich hýbalo a sedelo, takže super na dlhé pracovné dni a meetingy.
Ak by ste tento klasický a možno pre niekoho až nudný outfit chceli trochu oživiť, môžete ho nakombinovať napríklad aj s takouto vestičkou, ktorá mu dodáva taký trendový nádych a zo samostatných nohavíc v podstate vytvára kostým. Ak by to ale nebolo pre vás dosť a stále vám táto čierno-biela kombinácia pripadá až príliš nezaujímavá, môžete outfit doplniť jedným výrazným farebným kúskom, napríklad v podobe takéhoto červeného kabátu. Kreativite sa ale medze nekladú, takže môžete vsadiť aj na inú farbu či iný doplnok. Niekedy na oživenie stačí aj výraznejší rúž či väčšie náušnice. V obchode mi ďalej do oka padli tieto čierno-biele šaty, no a hneď vedľa nich takéto bežové tweedové sako. Zo šiat som bola ale po vyskúšaní sklamaná. Strašne nevýrazné, neforemné a na môj vkus až príliš nudné, ale naopak zo saka, hlavne v kombinácii so zvyškom tohto outfitu, som bola úplne nadšená. Jedna vec je, že ja absolútne zbožňujem všetko tweedové, ale v tomto prípade som aj celý outfit poňala v takom mne typickom štýle a spojila som v ňom všetko, čo mám rada. Široké rovné nohavice, k ním pohodlné elastické body, no a navrch toto elegantné sako celé nakombinované v mojich milovaných neutrálnych odtieňoch. Toto je skvelý outfit tak na bežný deň, ako aj do práce. Pohodlný, štýlový a hlavne jednoduchý a rýchly na vyskladanie, čiže nemáte ráno čo riešiť. V ponuke nájdete aj množstvo šiat, z ktorých mňa osobne zaujali napríklad tieto čierne, ktoré som si išla aj vyskúšať. Napadli mi do oka aj tieto, ale tá fialová vzorka ma nakoniec odradila. No a tieto čierne midi šaty síce sadli pekne, ale na môj vkus mali až príliš hlboký výstrih. Aj keď ten by sa dal jedným stiehom úplne jednoducho stiahnuť. Okrem toho majú ale lichotivú áčkovú siluetu a skrátka im nemám čo vytknúť. Tiež sú tak neutrálne, že by super vyzerali s akýmkoľvek zvrchníkom. Ja som si ich vyskúšala napríklad s týmto tweedovým sakom, ktoré si môžete pamätať z môjho prvého monochromatického smotanového outfitu. Toto je na krásna ukážka, aké všestranné využitie takéto sako vo vašom šatníku môže mať a na koľko rôznych spôsobov ho viete obliecť. No a s tweedovými kúskami ešte nekončíme, pretože ďalší, ktorý som si musela vyskúšať a ktorý vám skrátka musím ukázať, je tento kostým v takom schoolgirl štýle. Kombinuje plisovanú minisukňu a skrátené sačko. Ja by som takýto outfit nakombinovala skôr s čižmami ako s lodičkami, aby som trochu vykompenzovala tú mini dĺžku. Okrem toho, ale prekrásny outfit a set, ktorý vám môžem všetkými 10 len odporúčiť. Ten materiál je úplne prekrásny a takto na jeseň ako stvorený. V ponuke nájdete aj množstvo klasických midi sukní, ktoré tiež takto na jeseň ponúkajú nekonečne veľa stylingových možností. Či už s nejakým jednoduchým topom ako v tomto prípade, alebo s niečím hrubším ako svetrom či rolákom a kabátikom. Ak sa vám teda páči táto typická Dior silueta, v Reserved ponuke si momentálne určite prídete na svoje. No a takto vyzerajú tri outfity, ktoré sa mi v Reserved túto sezónu páčili úplne najviac. Keby som to mala celkovo zhodnotiť, tak tam momentálne majú kolekciu úplne podľa môjho vkusu a keby som chcela, tak vám tých outfitov viem ukázať ešte oveľa, oveľa viac. Poďme sa ale teraz už presunúť na ďalší môj, ale aj váš obľúbený obchod, a to Zaru. Hneď pri vstupe ma upútal farbou aj strihom tento zlatý top, ktorý som si rovno išla vyskúšať, s obdobne originálnymi nohavicami v asymetrickom strihu. Bohužiaľ mali v obchode najmenšiu veľkosť M a ja obvykle nosím XS, takže som bola v nich úplne utopená, ale z dizajnového hľadiska boli perfektné a k tej blúzke sa podľa mňa fantasticky hodili. Túto blúzku si viem ale úplne jednoducho predstaviť so všetkými nohavicami či sukňami, ktoré v šatníku mám. Podobne ako čiernu či bielu, ja zlatú považujem za neutrálnu farbu a kombinujem ju úplne so všetkým. No a to platí nielen pre oblečenie, ale hlavne pre doplnky. Zlaté kabelky a topánky sú stálicou v mojom šatníku, hlavne v lete k šatám a na spoločenské udalosti. Outfit by som nakoniec doplnila takýmto neutrálnym a nadčasovým kabátom. Inak neviem ako vie, ale ja mám so Zara kabátmi výbornú skúsenosť. Aj keď nemajú úplne prémiové zloženie, roky si zachovávajú tvar aj kvalitu ako nové. Ja ich mám v šatníku hneď niekoľko a najstarší má no snad 10 rokov a stále vyzerá zachovalo. Takže pomer cena, kvalita je za mňa pri kabátoch v Zare úplne neprekonateľný. Presuňme sa ale teraz na podľa mňa úplne najkrajší Zara kúsok, ktorý som tam tentokrát objavila, a to takéto čierne koktejlky. Jediné, na čo musím upozorniť, je, že mne v Zare obvykle sedí veľkosť XS a tieto šaty som ledva obliekla, takže ak ich budete kupovať, radím ísť o veľkosť možno aj dve vyššie. Okrem toho som ale z nich úplne nadšená. Pozostávajú z dvoch kontrastných vrstiev, spodnej, takej bledej a super elastickej, a z vrchnej, ako keby čiernej, tylovej, čo vytvára veľmi zaujímavý efekt.
Plus sú riasené na tých správnych miestach, čiže opticky vytvárajú naozaj slušivú siluetu. Boli midi a bez rozparku, ale aj napriek tomu sa v nich pohodlne dalo chodiť. Toto je jeden kúsok, ktorý si asi za odmenu za toto video kúpim. No a na vianočný večerok alebo na akciu, kam by som z takéto šaty obliekla, by som ich nakombinovala s kabátom len takto nejako prehodeným cez ramená. Kľudne by sa k ním hodilo niečo výraznejšie, ale ja osobne by som volila len takýto bežový kabát v pasujúcom odtieni. Ďalšie čierne koktejlky, ktoré sú vďaka dlhým rukávom a ich rolákovému strihu o dosť vhodnejšie na nadchádzajúcu sezónu, vyzerali nejak takto. Rovnako elastické, pohodlné a podľa mňa aj lichotivé, aj keby som si mala medzi týmito dvoma šatami vybrať, tak tá voľba by bola úplne jednoznačná a kúpila by som si tie prvé. Treba však uznať, že tieto sú vďaka ich jednoduchosti ako stvorené k extravagantnejším doplnkom a dá sa pri nich naozaj vyhrať so stylingom. Úplne si k ním viem predstaviť nejaký obrovský náhrdelník, náušnice či nejakú vykladanú kabelku alebo výrazné topánky. Presuňme sa ale teraz od tých večerných ku šatám na bežný deň, ktoré mi v obchode padli do oka. No a začneme teda týmito dvoma midi. Ako prvé tieto smotanové s kontrastným lemom, ktoré by boli bývali skvelé, keby ich mali v mojom XS-ku. Berte teda do úvahy, že mám na sebe M-ko a sú mi príliš voľné. Musím ale povedať, že aj napriek tej väčšej veľkosti sa dali krásne stiahnuť v páse a ako tak prispôsobiť postave. Čiže keď budete váhať medzi veľkosťami, plus minus jedna veľkosť nespraví až taký veľký rozdiel. Keď sa tak na seba pozerám, tak tie šaty podľa mňa trošku pôsobia ako pyžamo, ale keby som ich mala vo svojej veľkosti, tak sú podľa mňa o dosť lepšie. Či už k lodičkám, alebo kľudne aj k nejakým čižmám. Ja by som osobne k ním zvolila rovno čierne čižmy kvôli tomu čiernemu lemovaniu a čiernym gombíkom. Ja inak na jeseň a v zime veľmi rada kombinujem midi šaty s čižmami, pretože to na jednej strane super vyzerá, ale na druhej strane viete pod to vrstviť, takže to aj praktické a nemusíte sa vzdávať šiat len kvôli klesajúcim teplotám. K šatám som si vyskúšala aj takéto kontrastné sačko a podľa mňa to spolu celkom dobre vyzeralo. Čo poviete vy? Ďalšie midi, ktoré som si vyskúšala, mali veľmi zaujímavý strih, ako keby užšiu sukňu a voľnejší rolákový top s jedným výrezom cez prsia, ale skrz tú výraznú kvetovanú vzorku to vôbec nevynikalo a šaty podľa mňa pôsobili trošku neforemne. Inak tá potlač kombinuje veľmi podarené jesenné farby, čiernu, smotanovú a bordovú, čiže by sa vďaka tomu veľmi jednoducho kombinovala s doplnkami, ale na môj vkus sú tie kvety až príliš veľké a výrazné a nejak som sa v tých šatách necítila. Okrem toho boli tie šaty ale elastické a pohodlné, takže ak sa vám tá vzorka páči, určite vám ich môžem odporučiť. Šaty by som navonok nakombinovala s takýmto nejakým smotanovým kabátom, aj keď ja by som prijala, keby bol ešte o kúsok dlhší. Mne sa veľmi páči, keď je dĺžka šiat a kabátu úplne rovnaká. Pôsobí to podľa mňa veľmi štýlovo a tak premyslene. No a to platí nielen pri midi, ale aj pri mini dĺžke. Pozrite napríklad, ako super spolu vyzerá toto kombo. Taký sakový kabát tesne pod zadok s ultramini šatami v rovnakej dĺžke. Plus si všimnite, že vzorka šiat má v sebe bežovú farbu, takže sa tieto dva kúsky k sebe úplne perfektne hodia nielen strihovo, ale aj farbovo. K mini dĺžke na jeseň spravidla volím vysoké čižmy a tie by sa mi hodili aj k tomuto outfitu oveľa lepšie ako lodičky. Čiže mne sa tento outfit veľmi páči, aj keď musím povedať, že tieto mini šaty boli na môj vkus až príliš krátke. Zatiaľ čo tomu saku absolútne nemám čo vytknúť a je to jeden z najpodarnejších kúskov, ktoré som v Zare tentokrát objavila. No aby ste mali predstavu, tu sa na tie šaty pozrite ešte bez kabátu. Sice krásne, ale určite sa všetci zhodneme, že až príliš krátke a to meriam len 163 cm, takže pre akúkoľvek vyššiu z vás by boli doslova nenositeľné. No a musím vám ukázať ešte jedny prekrásne Zara šaty, ktoré spájajú originálnu potlač a veľmi minimalistický, jednoduchý rovný strih. Určite viete, že ja preferujem skôr šaty, ktoré majú nejakým spôsobom zvýraznený pás, či už opaskom alebo samotným strihom, ale pri týchto šatách mi ich voľný dizajn absolútne nevadí. Práve že to oceňujem, pretože to necháva vyniknúť tú prekrásnu vzorku, ktorá spája všetky jesenné farby. Šaty majú lichotivý V-čkový výstrih a midi dĺžku, ku ktorej sa perfektne hodia lodičky, ako aj čižmy. Na vrchu by som k šatám zvolila buď nejaký trench coat, alebo nejakú takúto skrátenú bundičku, ktorá sa vďaka tej bežovej k vzorke šiat perfektne hodí. Čo sa skrátka šiat týka, v Zare sa dá podľa mňa vždy vybrať a ponuka nesklamala ani tentokrát. No a aby to nebolo len o šatách, tak som vyskladala aj zo pár nohavicových outfitov, začínajúc týmto ultra pohodlným, ktorý spája nadčasové široké nohavice, ktoré mali dokonca v troch farbách, a takýto romantický volánový svetrík.
Také moje nepísané styling pravidlo je, že keď zvolím jeden úplne jednoduchý kúsok, ako napríklad tieto nohavice, tak ho doplním niečím výraznejším a zaujímavejším, ako je napríklad tento originálny sveter. K takýmto nohaveciam by sa super hodili nejaké opätkové kozačky do práce, alebo čierne biker boots na bežné upršané jesenné dni. Len pripomienka, že rovnaká farba topánok a nohavíc vám opticky krásne predĺží postavu a to sa dá využiť celoročne, či už sa bavíme o lodičkách alebo o čižmách. Obchod bol inak plný takýchto teddy vestičiek, ktoré tu ako trend pretrvávajú ešte z predchádzajúcich rokov a tak som si jednu takú vyskúšala aj k tomuto outfitu. Sveter sa strihovo aj farbovo podľa mňa s vestou fantasticky doplňali. K takýmto vestám by som spravidla volila svetre alebo roláky v podobnej farbe, no hlavne s dlhými rukávmi, aby to nielen spolu vyzeralo, ale hlavne zahrialo. Keby ste chceli byť ale ešte čosi praktickejšie, tak takéto teddy dizajny mali aj v podobe veľmi podarených bundičiek. Ďalšie outfit je ukážkou ďalšieho tohto ročného trendu, pri ktorom som sa zapovedala, že si ho na seba nikdy nedám a to síce stále platí, ale na vašu žiadosť vám v dnešnom videu ukazujem aj vyslovene trendové outfity, ktoré sú trochu mimo mojej komfortnej zóny, ako napríklad tento. Nemôžem povedať, že by sa mi vyslovene nepáčil, ale tieto sukňo nohavice nie sú niečo, čo by som si do šatníka chcela doplniť. Mne to pripadá ako kúsok oblečenia pre nerozhodné ženy, že keď ráno nevieš, či si obliec sukňu alebo nohavice, tak si oblečieš niečo takéto. No ale keby si to už mám obliec, tak to nastajujem nejak takto s jednoduchým čiernym body a doplním to napríklad nejakým takýmto skráteným trenčkotom v rovnako trendovom duchu. Táto bundička je veľmi zaujímavo nadizajnovaná kombináciou dvoch materiálov a dvoch kontrastných farieb. Spredu je klasická béžová, no a zozadu a na rukávoch čierna. Plus si všimnite, že tá bundička je dizajnovaná ako keby do Ačka, čo je ešte pridávaná originalite. Inak v ponuke Zary nájdete množstvo podobných nekonvenčných trenčkotov či bundičiek, ktoré sú naozaj originálnou alternatívou vašich klasických jesenných zvrchníkov. Ďalší trend, ktorý tu máme už niekoľko sezón a ktorý vládne ponukám obchodov, sú ženské kostýmy. A to nie len dvoj, ale aj troj kombinácia a častokrát v dosť originálnych strihoch. Idem vám ukázať dva, ktoré sa mi v Zare páčili najviac, začínajúc týmto kaki. Spája široké rovné nohavice a oversized asymetrický top bez rukávov, čo síce nie je takto na jeseň úplne praktické, ale za to rozhodne štýlové. Úplne by som si tento vedela predstaviť aj previazaný nejakým tenkým opaskom pre zvýraznenie pásu, pretože aj keď sa mi tento set páči, mám pocit, že mi v ňom úplne zanikajú krivky a tak trochu v ňom vyzerám ako vo vreci. Oceňujem ale jeho zaujímavú zemitú farbu a tiež originálne prevedenie. No aj keď si ho neplánujem kúpiť, veľmi sa mi páčil. No a pre outfit ako vystrihnutý z Paris Fashion Weeku si na ramena už len prehoďte nejaký oversized trenčkot v zelenom odtieni pre vytvorenie ležerného, monochromatického a super štýlového lúku. Toto síce nie je môj osobný štýl, ale aj napriek tomu sa mi táto kombinácia neskutočne páči. Čo poviete naň vy? Ďalší kostým, ktorý sa mi rovnako páčil, bol naopak mne úplne typický svojou bežovou farbou, ale aj podstatne elegantnejším a nadčasovejším strihom. Ja jeden vestový kostým zo Zary už v šatníku mám a okamžite sa stal jedným z mojich najblúbenejších a najvynosnejších kúskov. Takže ak máte podobný štýl ako ja, niečo takéto vám môžem len odporúčiť. Má to všestranné využitie a vyzerá to super nielen takto spolu ako set, ale oba kúsky vynosíte aj separátne. Treba ale uznať, že na jeseň už vesta bez rukávov nie je úplne vhodná a preto oceňujem, že do ponuky pridali aj takúto trojkombináciu a možnosť kostým doplniť aj pasujúcim sakom. Inak mužské prvky v ženskom oblíkaní sú ďalším obrovským trendom a tento outfit je krásnou ukážkou, ako ho do svojho oblíkania jednoducho zapojiť. Ja by som kostým jednoznačne doplnila opätkami a nejakými peknými šperkami, aby som mu dodala trochu šmrnc a taký ženský nádych. No a ak sa vám vestové outfity páčia, ale preferujete skôr overally bez potreby ranného kombinovania, tak toto je presne kúsok pre vás. Vesta a nohavice skombinované do jedného kusu, čiže praktické, štýlové, no a neskutočne pohodlné, vhodné tak do práce, ako aj na bežný deň, už podľa doplnkov, ktoré k overallu zvolíte. Inak overall mám na sebe vo veľkosti XS a úplne perfektne sadol, takže by som povedal, že taký true to size fit, ktorý by výborne vyzeral tak k opätkom, ale aj nízkym topánkam. Naozaj neutrálny, nadčasový a taký jednoducho kombinovateľný kúsok, ktorý vám môžem absolútne odporúčať. No a na záver vám idem ukázať ešte dva šatové outfity, ktoré som si zo zaujímavosti vyskúšala, ale z ktorých popravde nie som až tak ohromená. Prvé sú takéto šifónové minišaty, ktoré by super vyzerali s čiernymi semišovými čižmami nad kolená a ktoré by som doplnila nejakým
takýmto kabátikom. Nič mi síce na tomto outfite nevadí, ale zároveň ma ani veľmi nebaví. No a druhý outfit spája takéto síto modré midi šaty so zlatými detailmi, ktoré majú síce peknú hourglass siluetu, ale v tej farbe som sa nejak necítila. Keď som ale k nim doplnila toto modré sako, dosť to celému outfitu podľa mňa pomohlo a dodalo mu to taký šmrnc. Jediná vec, ktorá mne ako absolútnej perfekcionistke vadila, boli tie strieborné gombíky na saku k zlatým doplnkom na šatám. Ja by som preferovala taký jednotný finish, buď zlatý alebo strieborný. Inak sa mi silueta saka hlavne v kombinácii s midi dĺžkou šiat veľmi páčila. Čo poviete na to vy? Na úplne posledný outfit, ktorý som si v Zare vyskúšala, ktorý som vám chcela ukázať, je takéto domáce oblečenie, ktoré spája rolák bez rukávov a veľmi pohodlné široké tepláky. Set je z ultra pohodlného materiálu, ako stvoreného či už na váľanie doma, alebo cestovanie a budete sa v ňom doslova cítiť ako v bavlnke. K súprave by som na záver doplnila už len nejakú takúto bomberku v mne typickom monochromatickom stylingu a podobnom smotanovom odtieni. Predstavte si k tomu ešte nejaké pekné biele tenisky a máte naozaj prekrásny športovo elegantný outfit na vaše jesenné výlety a cesty. No a keď už som spomenula tie tenisky, tak Zara mi do oka padne napríklad tieto, ale aj tieto čisto biele, no a tiež viacero klasických opätkových topánok. Rovnako ako klasiku, ale v ponuke nájdete aj trendy, ako napríklad tieto prešívané riflové čižmy. Čo teda poviete na Zara ponuku? Páčili sa vám skôr tie klasické a nadčasové kúsky, alebo tie trendové? Dajte mi vedieť do komentára. Poďme sa ale teraz už presunúť na ďalšiu značku a pozrieť sa na jesennú kolekciu Mojito. Hneď pri vstupe mi padla do oka táto bundička, ktorú mali aj v bledom prevedení a ktorá bude predpokladám okamžite vypredaná, takže ak sa vám páči, s jej kúpou by som dlho neváhala. Uvidíte ju neskôr nastylovanú v rámci viacerých outfitov. Začneme teda prvým, podľa mňa úplne najkrajším, a to takýmto pleteným setom. Oba kúsky mám na sebe vo veľkosti M a zatiaľ čo top som chcela takýto oversize a sadol mi podľa mňa perfektne, tak suknička mi bola trochu voľná a prijala by som skôr S-ko. Materiál je ale veľmi elastický, takže sa krásne prispôsobí postave a netreba si hovoriť, že bol extrémne pohodlný. Ako vidíte, set vyzerá fantastické, takto sám o sebe, ale úplne si ho viem predstaviť s nejakými peknými čižmami a kabátom, alebo aj s touto bundičkou. Krásne sa materiálovo, strihovo aj farbovo doplňajú a vytvárajú naozaj podarený outfit do chladných jesenných či zimných dní. Ak sa vám inak set páči, tak ho v ponuke nájdete aj v bežovej farbe a teda tých pletených súprav mali v Mojito ešte oveľa viac, takže si viete vybrať nielen farbu, ale aj strih, materiál a prevedenie presne podľa vašich predstav. Ďalšia vec, ktorá mi v obchode padla do oka, sú tieto svetrové šaty s vybijanými detailmi. Nastylovala som ich v bledom aj tmavom prevedení, tak aby som vám ukázala, ako veľmi variabilné sú. Začneme teda najskôr tou elegantnou variantou, ktorá mi je štýlovo bližšia. Ako vidíte, šaty tvoria základ outfitu, na ktorom sa dá stavať. Či už zvolíte niečo extravagantnejšie, alebo nadčasovejšie. Ja som sadila na absolútnu klasiku, ak šatám obliekla trench coat, no a doplnila som ho ultimátnym jesenným doplnkom, baretkou. Takéto rolákové šaty sa krásne s kabátmi doplňajú, či už hovoríme o trench coatoch, alebo tých klasických flaušových. Inak všimnite si, že aj tu som využila to moje stylingové pravidlo a nakombinovala šaty aj s vrchník v rovnakej dĺžke. Je to absolútna stávka na istotu, keď chcete, aby váš outfit pôsobil naozaj štýlovo. Tmavú verziu šiat som nakombinovala zase v takomto ležernejšom štýle. V prvom rade som vymenila ľudičky za mokasíny. Takéto mohutné čierne sú jesenný must-have kúsok, čo uvidíte aj neskôr, pretože som ich využila vo viacerých outfitoch, ako všetkým sa perfektne hodili. Ako zvrchník som zvolila túto predĺženú vestu, ktorá je síce mierne oversized, ale previazaná opaskom pôsobí stále lichotivo a žensky. Outfit by som zakončila ešte čiernymi silonkami a nejakou čiernou baretkou alebo klobúkom a bol by z môjho pohľadu už úplne dokonalý. Dajte mi do komentára vedieť, ktorá z týchto dvoch kombinácií sa vám páčila viac. V ďalšom outfite musím vyzdvihnúť hlavne ten top, ktorý ma osvojil svojim prekrásnym čierno-červeným materiálom aj zaujímavým strihom, ale zo šortiek som bola sklamaná, pretože aj v XS-ku mi boli takéto veľké. Predstavte si teda na miesto nich k outfitu nejaké klasické čierne nohavice, no a navrch tento čierny umelý kožušok. Dodáva podľa mňa outfitu taký prémiový look, zatiaľ čo vás aj zahreje, takže z každého pohľadu je to úplný win-win. Jeden čierny koženkový kúsok, ktorý sa mi ale v ponuke Mojito páčil, boli tieto minišaty v košelovom strihu. Sú síce z hrubšej a takej drsnejšie pôsobiacej látky, ale sú v ultraženskom strihu a dokonca aj doplnené opaskom, takže pôsobia veľmi líchotivo a romanticky.
Ja by som ich doplnila čiernymi mokasínami alebo nejakými čižmami, či už s opätkami alebo bez nich. No a navrch si prehodila nejaký kabát v hociakej, len nie čiernej farbe, aby to už celé nepôsobilo až príliš pochmúrne. Ja som z ponuky vybrala tento hnedý, ale kľudne sa môžete aj viac odviazať a zvoliť napríklad bordový alebo aj síto zelený. Keď máte skrátka celočierny outfit, ako v tomto prípade, podľa mňa sa k nemu úplne pýta nejaký výraznejší farebný kúsok, či už v podobe zvrchníku alebo nejakého doplnku. No a ak by som mala určiť len jednu jedinú vec, ktorá by vám v šatníku na jeseň a zimu nemala chýbať, nech sú to klasické čierne koženkové nohavice, ktoré na jednej strane nakombinujete aj s mokasínami, ale kľudne ich zapravíte aj do vysokých čižiem, no a hodia sa úplne ku každému topu. Poďte sa pozrieť na tri kombinácie, ktoré som s takýmito nohavicami vytvorila. V prvom rade, keď mám obťahnutý spodok, volím k nemu voľný a častokrát oversized top pre rovnováhu proporcií, no a presne preto som k nohaviciam nakombinovala tento bedwing smotanový sveter. Navrch by sa k nemu hodila aj tá semišová bundička, ktorú som na začiatku spomínala, ale ja som chcela docieliť ešte o čosi športovejší look, a tak som k nemu obliekla túto páperku. Rovnako ako pri tej páperovej veste je lichotivo stiahnutá opaskom v páse a tak nie nebudete pôsobiť neforemne. Čiže praktickým spojením pohodlia a štýlu, skrátka ideálny zimný kúsok. Rovnako dobre by ale k nohaviciam vyzeral aj akýkoľvek výraznejší top, ako napríklad tento cyklamenový sveter. Tu som zase sedela na jeden výrazný kúsok v kombinácii s celočiernym outfitom a je to ďalší jednoduchý tip, ako si rýchlo ráno viete vyskladať štýlový outfit z vecí, ktoré v šatníku máte. Všetko čierne plus jeden farebný kúsok. No a pri ďalšej kombinácii som využila veľmi podobný princíp, a to celočierny outfit plus jeden vzorovaný výraznejší kúsok. No a vyzeralo to podľa mňa rovnako dobre. Ja som so zvieracími vzormi vždy opatrná, pretože keď sú nesprávne nakombinované, vedia pôsobiť naozaj lacno. V tejto kombinácii, teda hlavne keď tá vzorka farbovo pasuje k nohaviciam, je to ale podľa mňa super štýlové. Na úplne posledný outfit, ktorý som v mohyte vyskladala, je klasický, a to zvonové rifle v kombinácii s pruhovaným rulákom. Čo sa vzoriek týka, ja mám najradšej tie klasické ako bodka, prúžok alebo káro, a to nie len na zimu, ale celoročne. Pôsobia totiž elegantne, nadčasovo a veľmi jednoducho sa kombinujú so zvyškom outfitu. Všimnite si inak ešte jeden zaujímavý detail, že tie prúžky sú v bežovej farbe a pôsobia oveľa jemnejšie, ako keby boli v čiernej. Tento top sa mi skrátka veľmi páčila, teda musím ešte podotknúť, že sa dal nosiť aj ako sveter, pretože tá roláková časť bola odnímateľná. No a navonok by som outfit zakončila nejak takto, bundičkou a baretkou v pasujúcej farebnej palete. Inak vidíte, na koľko rôznych spôsobov som túto bundičku už využila, a ak by som ma teda mala z mohyta poradiť len jeden jediný kúsok, nech to je táto bunda, pretože je úplne fantastická. No a to je zhrnutie troch outfitov, ktoré sa mi v mohyte páčili úplne najviac. V ponuke sa z môjho pohľadu dalo úplne jednoducho vybrať, a tak ako je pre mohyto typické, ceny boli viac než priateľné. Posledná značka, ktorú som v Avione navštívila, je H&M. Najväčšou výhodou Avionu je, že tam mám všetky svoje obľúbené značky hneď vedľa seba na jednom mieste, ale priestory shopping centra sú tak veľké, že to tam nikdy nie je preplnené a nákupy sú viac než pohodlné. No aj napriek tomu, že na jar som bola z ponuky H&M nadšená, ich jesenná kolekcia ma veľmi neoslovila. Aby som ale nebola hneď takto na začiatok príliš negatívna, poďme sa pozrieť na pár kuskov, ktoré sa mi tam páčili. V prvom rade tieto jednoduché tweedové šaty. Mali jemne zvýraznené ramena a boli nariasané v páse, čiže krásne sedeli bez toho, aby boli príliš obtiahnuté a nepohodlné. Pôsobia takým elegantným a minimalistickým dojmom, ktorý som ešte počiarkla kombináciou s tweedovým sakom. Na niekoho možno príliš, ale za mňa tweedu nikdy nie je dosť a táto kombinácia sa mi neskutočne páčila. Plus toto sako je taká stálica do šatníka, ktorú využite naozaj na milión rôznych spôsobov, čiže z môjho pohľadu je toto jeden z najpodarnejších H&M kúskových aktuálnej kolekcie. Ďalší outfit bude obdobne elegantný, pretože mi do oka padla táto smotanová blúzka s mašľou, z ktorej som spravila hlavnú hviezdu ďalšieho stylingu a nakombinovala som ju s plisovanou čiernou sukňou. Rovnako dobre by blúzka vyzerala aj s nohavicami alebo povedzme nejakou farebnou minisukňou. Čo tým chcem skrátka povedať je, že aj napriek tomu, že táto blúzka pôsobí vyslovene kancelársky a pracovne, dá sa nastajlovať aj na bežný deň a odvážnejšie. Ja osobne ale zbožňujem takéto nadčasové a jednoduché outfity, ktoré sú len ozvláštnené jedným drobným detailom, ako v tomto prípade tou mašľou. Určite ste postrehli, že obchody sú momentálne plné metalických kúskov, a tak som jeden outfit vyskladala presne z nich. Strieborný rolák v kombinácii s takouto vybijanou minisukňou. Na môj vkus veľmi odvážna kombinácia, ale prekvapivo sa mi páčila. Toto je ešte stále taký mierny spôsob, ako do svojho obliekania zapojiť trendy, ak sa necítite napríklad na celometalické outfity.
Ja by som tento look ešte doplnila takýmto neutrálnym čiernym oversize sakom, ktorý dodáva outfitu taký elegantnejší nádych a zmierňuje aj tie metalické odtiene. Táto trojkombinácia aj napriek tým metalickým odtieňom podľa mňa pôsobí veľmi vkusne. Čo poviete vy? No a teraz prejdeme na moje milované sety. Zatiaľ, čo tento smotanový prekrásne sadol a extrémne sa mi páčil, to nemôžem povedať o tomto ďalšom, ktorý pôsobil trochu neforemne. Na prvý pohľad mal potenciál tým zaujímavým zlatou nitkou prešívaným materiálom, ale ako náhle som ho obliekla, niečo mi na ňom vadilo. Možno tie gombiky až po krk a lepšie by pôsobil s V-čkovým výstrihom, alebo možno jeho prehnaný oversized fit. Neviem, ale každopádne bol pre mňa sklamaním. Ďalší kúsok, ktorý sa mi na vešiaku páčil, ale ako náhle som si ho obliekla, tak ma nadšenie prešlo, boli tieto šaty. Mám ich na sebe vo veľkosti XS a aj napriek tomu mi odstávali a boli neskutočne veľké. Plus ten materiál bol aj dosť nepríjemný. Takže aj napriek tomu, že farba a strih sa mi páčia, tieto šaty vám určite neodporúčam. No a posledný outfit pozostával z hnedých svetrových šiat, ktoré tiež celkom pekne sedeli, ale zároveň z nich ani neodpadávam. Slušivá dĺžka, aj V-čkový výstrih, ale mala som na sebe už aj oveľa krajšie svetrové šaty. Trochu im ale podľa mňa pomohlo toto oversize sako, ktoré im dodalo dávku štýlu a taký jesenný nádych. No a takto pohromade vyzerajú 3 outfity, ktoré sa mi v H&M podarilo vyskladať. Myslím, že na to, že výber bol do veľkej miery obmedzený, celkom pekné. Čo poviete vy? Tak babi, dúfam, že vás dnešné video bavilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like a dajte mi do komentára vedieť, kolekcia ktorej značky sa vám v tomto videu páčila úplne najviac. Zara, Reserved, H&M alebo Mojito. Ak vás teda dnešné video bavilo, alebo celkovo ak vás bavia videá o móde, budem tiež veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu. No zapnite si ma aj presne takto o týždeň, vo štvrtok o 6. Majte sa zatiaľ krásne. Ahojte!